OK, takže ako sa u mňa nahrával rap? Tak bolo to celkom dobre, na to, že to bol môj začiatok, tak celkom v pohode. Mark bol tam tiež a mohol to dať oveľa lepšie. A na to, že to bol môj prvýkrát, tak to nebolo až také zlé, ale krátke. Presne, to boli len 5 sekundy, aj Mark, ale Mark to dával cez mobil, lebo si to dával do hlasovky a takto potom dával do mikrofónu, lebo sa hanbil a nevedel zarepať, lebo potom sa furt koktal. OK, ďalšie otázky. Ako sa ti písal text? Text sa mi písal extrémne ťažko, keďže bol to môj prvýkrát, tak som nevedel, čo mám napísať. Tak mi trochu pomohol aj AI, no, dajme tomu, hej. Dobre, trošku. aspoň to sa priznáš. Ale tak, bolo prvýkrát, tak som musel ako použiť trochu, ale inak dobre. OK, a keď si vypočul po prvýkrát beat? Fúha, veľmi dobre. Hej, nebolo to také kus zložite ťažké? Nie, bolo to celkom v pohode, len stačí mať kľudnú hlavu a ide to samo. Presne tak. Berte si príklad od Lil Sote, Davida Sotaka. Áno, berte si. OK, a ešte mám pre teba ďalšie otázky. Áno. Takže ako si sa dostal ku hokejbalu? Tak vlastne asi od 8 rokov som s 2 chlapcami stále chodil pred moju bytovku a hrali sme stále hokej. Odtedy ma to začalo baviť a potom som sa rozhodol to povedať otcovi a otco ma prihlásil proste do Adleru. A z ničoho nič som si rozhodol, že nebudem hráč, ale budem brankár, pretože to mi šlo lepšie a už to ide tak samo. Keď môžem sa opýtať, povieš mena tých hráčov? David Onoty a Patrik Pajzek. OK. Napíšte im na Instagram, že s nimi chcete zabaviť hokejbal a uvidíme, kto potom vyhraje. Tu v Trebišove. Ja. A OK, ideme na ďalšie. Už dlho bavíš hokejbal? Fú, asi už 6-5 rokov. Jaj? Odkedy som prestal hrať futbal, tak asi rok a začal som hrať hokejbal. Hej, bavíš aj futbal? Že tak povonku a tak? Hej, hrajem, ale profesionálne nie. OK, to už viete asi, kto tak hraje, Kevin Pulko. A ideme na ďalšie otázky. No takže máme tu ďalšie otázky ohľadom Lilu Sote a jeho frajerky. No takže, ako dlho ste spolu? 7 mesiacov včera bolo. OK, máte aj výročie, že si kupujete veci a takéto? Nie. Nie, tak to je kusmutné. Piče páľa, lebo budeme, bož, mikrofón, pojem do piče, páľa, fakt. Dobre, nevadí. Stáva sa aj takéto veci, keď vidíte takého chlapca. A no takže... Jebem na ten podcast. No takže, ak ste ho počuli už, tak toto bude asi koniec, lebo sa už tu cíti zle. Nie, v pohode môžeš ďalej. Dobre, takže aký máte názor na svoju frajerku, jej osobnosť a takéto veci? Je výborná. Áno? Málo rokov má. Aha, takže ste pedofil. Toto tam nedáš, ty kokot, toto tam nedáš. Takže ste pedofil. Nie, to vypni. To vystrihneš, chuj, ak to nevystrihneš, berať. Nie. Aj toto. Vidíte, chlapci, vyhráža sa nám, no ľudia. Je pekná. Milujem ju a... 1. apríl už bol. Aha. Takže proste ona vie. OK, takže na budúce aj znovu natočím video, aj jej dajaké veci. No takže na budúce, keď chcete, aby som s ňou natočil video, dajte like a odber a natočíme s ňou video a budem sa jej pýtať ohľadom Lil Sote, ak tam nebude. Pôjde tak, kde preč vtedy a budem sa jej pýtať takéto veci. Okay. Len dajte like a odber, nech dosiahneme 50 odberateľov. Áno. A takto podporíte mňa aj Lil Soteho. Áno. Aj v rape. Áno. No takže... Rap? Ako ten rap nájdenie? Nie, rap. Rap. Keď dáme 50 odberateľov, Lil Sote so mnou dá feed a dáme to na tento kanál. Áno. Kto tam je? Ako si sa dostal ku pilotovaniu? To je dobrá otázka. Tak vlastne bolo 2024 a ja som vtedy išiel na dovolenku do Ameriky a vlastne vtedy ma to začalo baviť, lebo všimol som si, ako majú zodpovednosť tí piloti a chcel som ju zobrať aj ja a zopakovať ten event z 2001. Tak celkom áno, drží ma to už 2 roky, o chvíľu 3
Takže A kde presne si bol? v Amerike, v Orlande. Aha, ja že Miami Beach, Lionel Messi. Aj tam som bol. OK, Aj videl som Messiho. OK, bol si na zápase? Nie, nebol som. Videl som ho v autobuse. Jaj. OK, takže toto bol koniec videa. Pre part 2 dajte like a odber. A zatiaľ čaute. Bolo to hrozné.